Začínajú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. V rozhovore s novinármi prezident Aleksandr Vučić dnes avizoval svoju cestu do Washingtonu, tvrdiac, že otázka Kosova a Metochie bude bez pochyby ústrednou témou jeho rokovaní s americkými štátnymi činiteľmi. Zopakoval, že sa bude zasadzovať za záujmy svojej krajiny a okrem kosovskej otázky na rokovacom programe budú aj iné dôležité body, ako napríklad bilaterálne styky a hospodárska spolupráca. Prezident Vučić pripomenul, že rozhovory určite nebudú ľahké, lebo je stanovisko našej krajiny k tejto téme celkom rozdielne od stanoviska americkej administratívy. Pred budovou Fakulty športu a telesnej výchovy Novosadskej univerzity dnes odhalili bustu Momčila Tapavicu, architekta, športovca a nositeľa bronzovej medaily za tenis na prvých moderných olympijských hrách v Aténach v roku 1896. Pri tejto príležitosti novosadský primátor Miloš Vučević pochvalnými slovami opísal Momčila Tapavicu, ktorý bol nielen všestranným športovcom, ale aj veľkou osobnosťou. Primátor zaželal našim športovcom úspešnú účasť na olympiáde a paralympiáde. Zajtra 28. februára bude 50. krát zasadať lokálny parlament zhromaždenia obce Stará Pazova a prítomní budú mať na rokovacom programe zvážiť návrh skupín poslancov na menovanie členov obecnej volebnej komisie obce Stará Pazova. Zasadnutie začne o 10. hodine. Policajti v Indii chytili 25-ročného NM a 21-ročného AV kvôli podozreniu, že spáchali dva trestné činy ťažkej krádeže a trestný čin nezákonného držania omamných látok. Sú podozriví, že sa vlámali do jedného domu a do priestorov súkromnej spoločnosti v Indii, odkiaľ ukradli technický tovar, počítače a hodinky. Pri zatknutí našli u páchateľov hodinky a 19 gramov drogy Speed. Obidvaja sú zadržaní na 48 hodín a odtiaľ poputujú na základný súd v Starej Pazove. V piatok sa v Starej Pazove bude konať tzv. Tribúna, ktorá bude venovaná téme o reproduktívnom zdraví žien. Publiku sa prihovorí doktor Igor Pleša, náčelník gynekológie na KBC v Zemune. Organizátorom vzdelávacej tribúny je Rada pre populačnú politiku obce Stará Pazova, ktorá bola formovaná koncom minulého roka. Už začiatkom roku 2020 na iniciatívu predsedu obce Ďorďa Radinoviča rozhodli, že tretie a každé ďalšie dieťa jednej matky, ktorá má bydlisko na území obce Stará Pazova a dieťa je zapísané do materskej školy Poletarac alebo Radosť, má právo na bezplatný celodenný alebo poldenný pobyt v škôlke. Spomínaná tribúna sa bude konať zajtra o 14. hodine vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove. Zelené trhy, kde sa predáva zelenina a ovocie, sú v Starej a Novej Pazove jedny z najnavštevovanejších v Srieme. Predajcovia sú každý rok povinní zakúpiť, teda prenajať si predajné miesta. V staropazovskej obci sa cena za rok za predajný stánok pohybuje od 15 do 30 tisíc dinárov a za betónový priestor sa platí od 11 do 26 tisíc, v závislosti, či ide o trhy dedinské alebo mestské. Túto oblasť má na starosti verejnokomunálny podnik Čistoťa, z ktorého ohlasujú čo skoro lepšie podmienky. V staropazovskej obci je spolu 7 zelených trhov, a to v Starej a Novej Pazove, Nových Bánovciach, Golubinciach, Belegiši, Surduku a Vojke. Zajtra o 17. hodine začína v divadelnej sále v Starej Pazove priamy prenos rozhlasovej relácie Kultúrna dimenzia, ktorú už 42,5 roka vedie redaktorka Andelka Mali. Prenos bude priamo odvysielaný na rádiu Stará Pazova na frekvencii 91,5 MHz. Toto verejné nahrávanie bude slávnostné, pretože Kultúrna dimenzia, ktorá sa na rádiu vysiela každý piatok vždy v premiére, zajtra oslávi svoje 2000. vydanie. Podľa riaditeľa RTV Stará Pazova Miloša Laziča ide o veľký úspech a pri príležitosti 1500. vydania robil prieskum, na základe ktorého zistil, že je to v širokom okolí najstaršia relácia z oblasti kultúry, v ktorej sa vystriedali tisícky hostí. Tento raz z hostí svoju účasť prisľúbili pokrajinská sekretárka pre kultúru, informovania a styk s náboženskými spolkami Dragana Miloševičová, predseda obce Stará Pazova Ďorďa Radinovič, kontrabasista Ľubinko Lazič, klaviristka Ivana Todorovičová, huslistka Anna Zoričová a ďalší. Vstup na verejné nahrávanie je voľný, ale prosíme divákov, aby prišli do divadelnej sály skôr, pred 17. hodinou, pretože presne o 17. naživo odznie zvučka Kultúrnej dimenzie. Program bude trvať do 18. hodiny.
Volejbalisti jednoty včera večer v rámci druhého kola mini ligy privítali družstvo z Nového Pazara a hostia sa mohli tešiť z výhry 3-1 na sety. Volejbalistky jednoty v druhom kole mini ligy hosťovali v Obrenovci a po 5 odohratých setoch prehrali s družstvom Tentu. Srbskému tenistovi Dušanovi Lajovičovi sa nepodarilo prebojovať sa do štvrťfinále ATP turnaja série 500 v Acapulku, lebo prehral s Korejcom Sonvom Kvonom a výsledok bol v prospech Korejca 2-0. Aj keď Lajovič začal zápas výborne, ale nakoniec Kvon vyrovnal a podarilo sa mu zvíťaziť. Kvon sa v štvrťfinále stretne s Rafaelom Nadalom, ktorý zvíťazil nad našim druhým srbským tenistom Miomirom Kecmanovičom. V piatok meteorológovia ohlasujú zamračené počasie s krátkotrvajúcim dažďom ráno a možným dažďom v popoludnejších hodinách. Teploty v rozmedzi od 5 do 8 stupňov a silnejší vietor zafúka zo severozápadu. A ešte zablahoželáme meninovým oslávencom. Dnes je to Drahotína a Drahuša, zajtra Zlatica, Zlatka. Všetko najlepšie. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa.